Dobrý deň, vitajte na Liptove. Nachádzame sa priamo v Liptovskom Mikuláši. A dnešné menu, Janka? Trojizbový byt vhodný na mestské bývanie. Ty sa zatiaľ tu rozhliadni, ja idem do nákupného centra si niečo kúpiť. Za chvíľku som naspäť. Naozaj? O vhodnom mestskom bývaní rozhoduje predovšetkým lokalita. Sme kúsok od Stop Shopu, tichá jednosmerná ulica, parkovacie miesta a byt je v tomto bytovom dome. Bytový dom je zateplený, postavený z tehly a dorobené balkóny. Tak som sa ponáhla, že som nestihla nič ani nakúpiť. Čo tu tak znudene sedíš? Poď ideme pozrieť na byt. Tak a už sme v samotnom byte. Priestranná, svetlá obývačka, dostatočne veľká, 5,20 m na 4 m a balkón, to je výhoda, máme na obývačke. A krb? A krb budeme mať tu, komín máme. Výborne. Spáleň máme hneď vedľa obývačky a obe tieto miestnosti sú orientované na juh. A kuchyňa? Poďme sa na ňu pozrieť. Kuchyňa orientovaná na sever. Menšia, ale útulná. Ale môže byť. Hneď vedľa kuchyne sa nachádza detská izba. K bytu prislúchajú dve pivnice, jedna menšia, druhá táto väčšia, s elektrikou, vhodná napríklad na elektrobicykle. A vstup do pivnice je bezbariérový. Byt aj bytový dom sme videli, v prípade, že máte záujem, cinknite, podrobnosti dohodneme. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia. Dovidenia a môžeme ísť na kávu. Tam káva, tu káva a tu. Matcha latte. Čo? Matcha latte.